rád, že zomrel. Som rád, že zomrel. Som rád, že zomrel. Priatelia, starosta obce Lúky Jan Behro povedal na verejnom zhromaždení, že je rád, že zomrel banský špecialista, ktorý mal na starosti banskú činnosť vo firme Drevkam, ktorá bola obecnou spoločnosťou. A preto je rád, že zomrel, lebo tento pán nútil obec alebo tlačil na obec, aby ťažila v lome pieskovec, pretože tohoto pána k tomu tlačil banský úrad. Tak sa zamýšľam nad tým, ako je možné, že vtedy obec ťažiť nechcela a dokonca starosta je rád, že ten človek, ktorý chcel, aby sa ťažilo, lebo ho nútil banský úrad, že je rád, že zomrel tento človek. Na nátlak banského úradu nás tlačil pán Čičaj do ťažby. Na jedno ti poviem, budem teraz možno nechutný. Som rád, že zomrel. Jaký dôvodov vás nútil to? Na také týchto, lebo bol odchovanie z banského úradu a ich to kroje ťaží. On nás do toho vyslovene ako náš firmu Drevkam nutil. Prečo sú také obrovské tlaky a snahy starostu obce o znovu obnovenie ťažby pieskovca, keď vtedy o to záujem naozaj nemal? Lebo naozaj štátny záujem... Som počul z úst pána starostu na tom zhromaždení, že ide o štátny záujem a že s tým sa nedá nič robiť. Tak chcem upozorniť pána starostu na to, že je rozdiel v pojmoch a dojmoch. Nie je to štátny záujem. Tu sa jedná len o verejný záujem. A verejný záujem je ten, ktorý je v prospech spoločného dobra a spoločenských nejakých výhod pre všetkých. Takže pán starosta, nechápem, prečo teraz tak bojujete za to, aby bola naozaj tá banská činnosť obnovená. Ja si myslím, že riešením je to, čo navrhovali ľudia, aby sa ten lom uzavrel, a ja byť starostom obce Lúky, tak robím všetko preto. Lebo naozaj štátny záujem, Je to veľmi zvláštne, takýto tlak, pretože ja mám pocit, že keď tu sledujem tú aktivitu okolo znovu otvorenia lomu, ako by sa jednalo o vojnový stav, ako by naozaj Slovenská republika potrebovala pieskovec, pretože je v nejakom vojnovom stave a ideme stavať nejaké zátarasy alebo nejaké bunkre, alebo ja neviem čo, to sa nie je možné, aby sa všetko podriadilo súkromníkovi, čo sa len dá, a nebral sa ohľad na ľudí, pretože tí ľudia si postavili domy v kľudnej časti a nemali ani tušenie, že sa bude obnovovať lom. To je tiež chyba starostu, pretože mal s týmto pracovať a mal už v územnom pláne vymedziť, že tu sa stavať nebude. Tí ľudia si postavili chalupy, tí ľudia tam bývajú, majú na celý život, možno na 30 rokov hypotéky a vlastne sa im zníži kvalita života. Len preto, že sa tlačí na pilu. Doslova sa tlačí na pilu. Takže ja si myslím, že riešením je to, že treba, aby starosta obce začal intenzívne vyjednávať so životným prostredím, s banským úradom, aby chránené úložisko bolo, ten štatút bol zmenený. Kľudne nech tam to úložisko ostane, veď aj zajtra je deň, ako sa povie, ešte môžu prísť ťažké časy a bude ten kameň treba. Ale teraz nehorí. Takže treba ten kameňolom uzavrieť a výjsť v ústretí ľuďom, aby naďalej tá obec bola kľudná, aby si žila svojím kľudným životom v prírode tak ako doteraz.